Želé, želatína, tortové želé alebo cukrárenské želé. Tieto pojmy sa často pletú a je dôležité vedieť, ako správne tieto výrobky používať. Ukážeme si a vysvetlíme, aký je rozdiel medzi želatínou a želé, ako pripraviť náplň na tortu so želatínou a ako vytvoriť tortu s vysokou vrstvou želé ako z cukrárne, či naopak s efektnou tenkou vrstvou, ktorá ochráni ovocie pred oschnutím. Na želé tortu budeme potrebovať upečený piškótový korpus podľa vlastného receptu. Na náplň 1 balíček želatíny na stuženie krémov Dr. Edgar, 500 g polotučného tvarohu, 150 g kyslej smotany, 50 g cukru a 1 balíček vanilínového cukru Dr. Edgar. Na ozdobenie vysokou vrstvou želé budeme potrebovať 500 g čerstvého alebo kompotovaného ovocia, 2 až 3 polievkové lyžice cukru, 1 balíček cukrárenského želé žltého alebo červeného Dr. Edgar, 500 ml šťavy z kompótu alebo vody. Na ozdobenie efektnou tenkou vrstvou želé budeme potrebovať 500 g čerstvého alebo kompotovaného ovocia, 2 až 3 polievkové lyžice cukru, 1 balíček tortového želé číreho alebo červeného Dr. Edgar, 250 ml šťavy z kompótu alebo vody. Upečený korpus necháme vychladnúť, uvoľníme z formy a umiestníme okolo neho očistený okraj tortovej formy. Na prípravu náplne necháme želatínu spolu s 3 polievkovými lyžicami vody asi 10 minút napučať. Želatínu rozpustíme za stáleho miešania v kastróliku na miernom ohni. Pozor, želatínu nesmieme variť, inak by stratila schopnosť stuhnúť. V mise ručne zmiešame metličkou tvaroh, kyslú smotanu, cukor a vanilínový cukor. Najprv želatínu zmiešame s malým množstvom tvarohovej zmesi. Potom ju vmiešame do zvyšnej náplne a dobre rozmiešame. Náplň nanesieme na korpus a uhladíme. Vložíme do chladničky a necháme 1 až 2 hodiny stuhnúť. Želé lejeme vždy až na náplň alebo džem, inak presiakne do korpusu. Umyté čerstvé alebo kompotované ovocie odkvapkané na sytku rozložíme na stuhnutú náplň. Ak chceme vytvoriť vysokú vrstvu želé na tortách alebo rezoch, použijeme cukrárenské želé Dr. Edgar. Cukor zmiešame s cukrárenským želé, pridáme tekutinu, zamiešame a privedieme do varu. Krátko povaríme aspoň 1 minútu. Odstavíme zo sporáka a za občasného miešania necháme asi 10 minút vychladnúť. Želé musí byť vlažné, inak sa náplň môže vplyvom vysokej teploty rozpustiť. Vlažným želé zalejeme ovocie na torte. Najprv na ovocie nalijeme asi 1/3 želé. Necháme mierne stuhnúť a potom na ovocie nalijeme zvyšok želé. Ak želé počas použitia príliš stuhne, môžeme ho znovu zohriať. Želé stuhne na ovoci asi za 15 minút. Cukrárenské želé Dr. Edgar je vyrobené na báze agaru, ktorý sa získava z morských rias. Agar pri svojej práci používajú aj profesionálni cukrári. Na vytvorenie efektnej tenkej vrstvy želé, ktorá chráni ovocie pred oschnutím a zanechá ho krásne lesklé, použijeme tortové želé Dr. Edgar. Vyzerá skvelo aj na koláčikoch, tortách alebo košičkoch. Tentokrát budeme potrebovať len 1/4 litra vody alebo šťavy z kompótu a 2 až 3 polievkové lyžice cukru, to podľa sladkosti tekutiny. Postup prípravy je rovnaký ako pri práci s cukrárenským želé. Cukor zmiešame s tortovým želé, pridáme tekutinu, zamiešame a privedieme do varu. Povaríme krátko, asi 1 minútu. Odstavíme zo sporáka a za občasného miešania necháme asi 10 minút vychladnúť. Vlažným želé zaliejeme ovocie na torte.
Ak želé počas práce príliš stuhne, môžeme ho znovu rozohriať. Na ovoci želé tuhne takmer okamžite. Hotovú tortu nožom opatrne oddelíme od okraja tortovej formy a okraj odstránime. Tortové želé Dr. Edgar je vyrobené na základe karagénu a karubínu. Obe tieto prísady sú rastlinného pôvodu. Karagén sa získava z morských rias a karubín zo stromu rohovníka obyčajného, plody ktorého poznáme ako svetojánsky chlieb.